Správy televízie Severka. Žilinskí mestskí poslanci na svojom ostatnom zasadnutí riešili problém výskytu diviakov v mestských častiach Bánová, Trnové, Závodie, Hájik a Žilinská Lehota. Vyzvali okresný úrad v Žiline a poľovnícke združenie Hubertus, aby zabezpečilo účinné opatrenia na minimalizáciu škôd spôsobovaných premnoženou diviačou zverov a aby využilo dostupné spôsoby na zníženie jej početnosti. Premnožené diviaky vážnym spôsobom ohrozujú život a majetok Žilinčanov jednak na Hájiku, ale aj v ostatných mestských častiach Žiliny. Je to problém, s ktorým sa musíme vážne zaoberať a po tých rokoch veľmi biedných riešení skutočne konečne začať naozaj riešiť. Preto som v spolupráci s odborníkmi vypracoval stratégiu eliminácie nebezpečenstva diviačej zvery na území mesta Žilina, ktorá je veľmi komplexným pohľadom a navrhuje konkrétne opatrenia, ktoré treba urobiť na to, aby sme tento problém konečne vyriešili. Navrhnuté riešenia sú napríklad vybudovanie uzatvárateľných stanovíš na kontajnery na Hájiku, nové elektrické alebo pachové oplotky, odchytové pasce, v krajnom prípade odstrel diviakov, ale treba si povedať otvorene, že žiaden polovník vám nepôjde ku tesku na Hájiku alebo na ihrisko v Závodi strieľať diviaky. To sa dá urobiť iba v lese, v ich prirodzenom biokoridore, takže musíme urobiť opatrenie, aby sme ich do tohto biokoridoru vrátili. Akýmsi zlúčením toho, čo navrhoval doktor Bačínsky a pán poslanec Kapitulík, môžeme na strane samosprávy, na strane obcí pomôcť proste zas odstraňovať tie dôvody, ktoré tam sú. Za druhé, veľmi dobrý návrh sú ohradníky elektrické, odstrániť tie náletové dreviny. Nám sa podarilo dostať do zákona o poľovníctve zákaz jazdy motoriek, štvorkoliek, snežných skútrov. V zime to je najhoršie. Keby občania sa nebali upozorniť na takéto konanie týchto našich spoluobčanov. Toto by pomohlo stíšiť znova naše krásne slovenské hlboké lesy. Diviaky trápia Žilinu už viac ako 7 rokov. Hoci sa vykonalo niekoľko opatrení, divú zver sa nepodarilo úplne vyhnať do dostatočnej vzdialenosti od žilinských sídlisk a mestských častí. V prvom rade tu chýba absolútne koordinácia medzi jednotlivými inštitúciami, ktoré to riešia. Lebo mesto Žilina vie urobiť, a to vieme urobiť hneď, uzatvárateľné stanovišťa na kontajnery. Myslím si, že otázka ceny tu nie je až tak podstatná, keď sa naše mamičky s deťmi boja na Hájiku vyjsť na parkovisko alebo na ihrisko. Musíme to jednoducho urobiť a musíme to vyriešiť. Povinnosťou mesta Žilina je chrániť svojich obyvateľov a zabezpečovať im bezpečnosť a poriadok v meste. Čo sa týka tých oplotkov, je to nie finančne náročná záležitosť. A čo sa týka ďalších riešení, ktoré tam navrhujeme, navrhli sme konkrétne opatrenia pre mestskú políciu, ktoré nestoja absolútne nič. Musíme začať vzdelávať ľudí, aby nekrmili diviaky. Poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline sa tiež zhodli na vytvorení pracovnej skupiny pri Komisii životného prostredia. Tá bude realizovať konkrétne kroky a spracuje aj časový harmonogram týkajúci sa úpravy konkrétnych území s vyčíslením dopadu na finančný rozpočet mesta. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.